Ja, ak ste teda túto otázku začali, dovolte z vlastnej skúsenosti. Ja som prekonal COVID, však to bolo aj medializované, pred 10 mesiacmi aj s manželkou. Chodíme si pravidelne merať protilátky. Teraz mám to tu vo vrecku, merali mi asi pred mesiacom. Mám hornú hranicu po 10 mesiacoch. Ja idem s kamarátom na pivo, ktorý je očkovaný a viem, on mi to povedal, že nemá žiadne protilátky. Jeho na pivo pustia a ja nemôžem ísť, lebo som to už prekonal pred 10 mesiacmi. A teraz si hovorím, či aj ten vysoký počet hospitalizovaných nie je preto, že nikoho tu protilátky nezaujímajú. Podľa mňa meranie protilátok by mala byť elementárna, základná, kľúčové kritérium, že keď ja niekoho zaočkujem, tak chcem hádam vedieť, že aký to má vplyv, či má tie protilátky. A toto nikoho nezaujíma, potom to vyvoláva takú neistotu, že o čo tu potom ide. Čakal som, že zachytíte tejto témy, lebo vaše nekonformné názory sú známe, ale rovno poviem, že toto sú presne otázky, ktoré by sa mali na oveľa širšej ploche rozoberať. A prečo mali by sa klásť, mali by sa odpovedať, čiže to sú tie informácie, ktoré potrebujeme, akokoľvek si tvoríme vlastný názor a môžeme sa priblížiť k jednej alebo druhej strane.